aktuálne témy. Zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie. Vážený pán podpredseda, ctené kolegyne, kolegovia, niekoľko pripomienok. Ad 1, bol by som rád, keby sme sa vrátili k tomu, čo bolo obligatórne pri informatívnych správach, aby sme otvorili diskusiu a neuvádzali tie materiály pre krátkosť času a bioflexibilné využitie. O to viacej, že diskusný príspevok informácií o nášom zastúpení v Bruseli viedol k tomu, že kolegovia a kolegyne sa ma pýtali, ako to je hľadiska tých ciest, o ktorých hovoril pán riaditeľ do Bruselu, prípravou a celou tú realizáciu. Aby som bol rád, keby bola predložená taká správa, že koľko zahraničných ciest sa uskutočnilo nielen do Bruselu a všade, aké tam bolo zastúpenie poslancov, keďže ide už o posledný rok funkčného obdobia, bolo by to zaujímavé pre všetkých poslancov, aby sa dozvedeli, lebo priznám sa, nevedel som reagovať. Ja nepatrím medzi tých, ktorí radi cestujú, ale ono, že pre všeobecnú informovanosť, koľko ciest bolo a koľko poslanci sa zúčastnili a ktorí to boli, tak by to bolo veľmi dobre. Samozrejme, že delegácie uviezť celé preto, aby tá informácia tu bola. O to viacej, že uvedomujem si, že tých 17 až tak veľa nebolo, to aj tu je potrebné šetriť v hľadiska konsolidácii verejného trhu financí. Poďalšie, bol by som veľmi rád, keby sme sa skutočne pripojili k tomu, čo to povedala kolegyňa pani poslankyňa Zuzka Mačeková. Je to veľmi závažný problém, o to viacej, že Trnavský kraj má dve hranice, nielen s Českou republikou, ale aj Rakúskom. Žilinský kraj má hranicu s Polskom a Českou republikou a najbližšia hranica je práve hranica medzi Českou republikou na území práve Trenčianskeho kraja. Čiže ja by som bol veľmi rád, že nemáme inú hranicu, keby sme mohli administrovať alebo by správcom nejakého fondu, tak by bolo fajn, keby sme tento argument podporili. To, že po vesnej stránke argumentácia je pripravená, to všetci vieme, ale na Slovensku to chodí tak, že popri politických argumentov, popri odborných argumentov sú dôležité aj politické argumenty. Čiže vo chvíli, keď to povedala pani kolegyňa, pani poslankyňa Zuzka Mačeková, chcem to počiarknúť, že je veľmi dôležité a myslím, že ten apel nasmerovaný aj k poslancom Národnej rady Slovenskej republiky bol absolútne náležitý a v tomto kontexte chcem sa pripojiť vzhľadom na to, že mal som možnosť spolupracovať a participovať na tomto monitorovacom výbore a môžem povedať, že hľadiska aj hodnotenia spätného z Českej republiky Trenčiansky kraj bol vysoko pozitívne hodnotený, to znamená, že okrem toho, že máme za sebou obecné argumenty, máme za sebou aj českého partnera, ktorý bude naďalej správcov fondu mikroprojektov za českú stranu a veľmi si pochvaľuje spoluprácu s Trenčiansky samosprávny kraj. Prišlo počiarknuté, ten tým ľudí, ktorý tu pracuje, je vysoko odborný, je sofistikovaný a myslím si, že náležitosti, náležite je pripravený aj na ďalšie projektové obdobie. Ďalej, pokiaľ ide o stav vozoviek, kolega Peťo Bulík hovoril o problémoch, ktoré sú v Bánovciach nad Bebravou. Dámy a páni, neviem, či o tom viete, dovolím si pripomenúť iniciatívu kolegyne pani poslankyne a primátorky mesta Prievidza, ktorá spolu so starostami a primátormi iných miest pustila opakovanú petičnú akciu, alebo teda petičnú akciu, ktorá opakovane upozorňuje na dôležitosť rýchlostnej komunikácie R2. Vy asi všetci veľmi dobre viete a vidíte to aj konec koncov včera bola diskusia taká na tému kvality ciest a dopravnej infraštruktúry. Po tejto zime nastal fatálny problém, cesty sa vynorili ako časovaná bomba v tom najhoršom termíne, peňazí je málo a chcem poprosiť a upriamiť pozornosť na komunikácie 1/50, lebo to, že sme pustili petičnú akciu, to je jedna rovina problému, ale druhá rovina je vecné riešenie. Stav komunikácie 1/50 medzi Trenčínom a Prievidzou a Parejko, ktorý potvrdí, lebo každý deň meria cestu z Trenčína do Handlovej, je v katastrofálnom stave a bez hľadu na to, že dvojka bude postavená o rok, o 2, o 5, o 10, tu 1/50 treba riešiť. Rovnako ako veľmi zlé dopravné spojenie 1/64, ktorá je spojnicou medzi Partizánskym a Prievidzou. Tá cesta je skutočne žalostnou stave. Po línii mojej vlastnej ako primátora mesta som inicioval rokovania s investičným útvarom správy ciest Trenčianskeho stavu, pardon, investičným útvarom správy ciest Žilina, zároveň teda s našou správou ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja a boli aj zástupcovia špecializované štátne správy z úrovne kraja. Všetci vieme o tom, že je málo peňazí, ale vieme aj o tom, že pokiaľ nebudú rýchlostné komunikácie, čo asi nebudú, napriek petíciám okamžite, tak je potrebné sa starať o test a vozovie, ktorý tu je v rámci Trenčianskeho kraja. Veľmi dobre viete, že Považie a Ponitrie je trošku excentricky prepojené a tá spojnica medzi Prievidzou a Trenčínom, medzi Partizánskym a Trenčínom je skutočne veľmi zlom stále. Takže to sú veci a na záver ešte jedna taká malá poznámka na margo pani poslankyni kolegyni Jaškovej.
margo toho, čo sa v Žilinskom kraji podarilo, že dokonca tam sú nemocnice v plusových číslach. Ja vám chcem oznámiť, že i napriek tomu, že tri oddelenia z nemocnice Sputnikov Partizánskom nie sú zazmluvnené, tak všetky fungujú a dokonca takisto sme pôsobili čísla, čo veľmi dobre. Dokázali sme v priebehu dvoch rokov vygenerovať zdroje, ktoré ušetrili mesto Partizánske, len presné číslo, 1 900 000 eur. Takže dá sa aj v zdravotníctve realizovať optimalizácia tak, aby na konci toho bol spokojný pacient a pokiaľ možné aj spokojný lekár a zamestnanec na dneska zdravotníctva. Čo chcem ešte povedať, jedna vec veľmi dôležitá, ktorá determinuje kvalitu zdravotníckych služieb. Neviem, či viete o tom, akým spôsobom sa mení štruktúra RLP a RZP na úrovni Trenčianskeho kraja, že dochádza k tomu, že niektoré rýchle lekárske pomoci sú alternované rýchlo zdravotníckou pomocou, je to údajne tzv. Americký model. Ja viem, že my z tejto úrovne do toho nejakým špeciálnym spôsobom nezasiahneme, lebo do toho kľúčovým spôsobom nastavuje Všeobecná zdravotná poisťovňa. Ale chcem poprosiť tých, ktorí budú na rokovaniach na akékoľvek úrovni, aby nezabudali na to, že RZP aj RLP sú dôležité pre každú jednu nemocnicu a každý jeden región v rámci Trenčianskeho samosprávneho kraja. A na záver som rád, že taká nemocnica ako Partizánske dokáže byť druhá v rámci Trenčianskeho kraja, hneď po fakultnej nemocnici, pokiaľ ide o gynekologicko-porodnické oddelenie. Ak o tom náhodou neviete, tá informácia bola publikovaná a sme 8 najlepší na území Slovenskej republiky. Je to potešiteľné a je to vizitka aj pre Trenčiansky kraj, že takáto nemocnica je v svete poskytovateľov zdravotníckych služieb. Ďakujem za pozornosť. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.